Takže čaute, ešte idem si, ďalšie video bude asi zajtra vyjde, alebo pozajtra, uvidím, keď budem mať čas. Budem si robiť nechty, lebo tento lak už je trošku starý a už sa mi aj lúpe, takže sa budú robiť nechty. A vám za úlohu dávam vybrať mi farbu tých nechtov. Takže takýto modrý lak mám. Potom mám takýto zelený, tmavo-zelený. Potom tento červený. Toto sú len strieborné trblietky, to je priesvitný. Potom takéto tiež je priesvitný, len zlaté trblietky. Vy môžete kombinovať nejaký iný lak. Potom ešte mám takýto rúžový lak. Potom ešte mám takýto biely lak. A to je asi všetko, čo mám. Už asi nemám iný. Áno, už nemám iný. Takže niektoré z týchto lakov mi môžete vybrať a napísať do komentára. Takže buď tento modrý, takýto krásny modrý, potom biely, zelený, môžete dať na niektorý z nich sivé trblietky, potom červený, rúžový a niektoré zlaté trblietky. Môžete napísať aj dva druhy lakov, ako skombinovať nejaké laky a tak. Ktorý komentár bude mať asi najviac lajkov alebo tak ten si urobím. Takže nechám to na vás, teším sa na to a čau.